Hej Michal, ako to ide? Ale hej, ide to celkom dobre až na to. Ide to celkom dobre. Milujem rekonštrukciu. Občas je nejaký zádrhel, ale nič, čo by som nezvládol. Som strašne rád, že som kúpil starý barák a rozhodol som sa ho zrekonštruovať. Nelutujem, nemenil by som a odporúčam každému. Ale nie, poďme vážne dobrodruhovia. Čaute dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá, ja vás vítam pri ďalšej epizóde z našej horárničky. Jo a každé ráno, tak ako vždy, začínam pri kozenkách, dám im papať, vymením im vodičku, nech majú krásny a šťastný život. Ale táto epizóda je trošku iná, pretože testujem novú techniku, ktorá posunie opäť videá z horárne o trošku ďalej. Roza. A mám z toho obrovitánsku radosť. No, dobrú chuť, devky. Sneží. No fakt, sneží. Ja už som si hovoril, že to počasie je konečne ako tak dobre. Omyl. Je to tak bláznivé aprílové počasie, ale nevadí, ide sa ďalej, hlavne, že už sa trošku oteplieva. Aj napriek tomu, že je trošku mokro a prší, nemôžem váhať pri práci. Kozičky chcem vypustiť čo najrýchlejšie von, preto dokončujem plot. No, musím vykopať ešte pár dier, aby som mohol to pletivo aspoň nejako spojiť a proste aby tam kozičky mohli behať, takže pokračujem v práci aj napriek tomu, že prší. Musím povedať, že toto nie je ako letný dážď. Keď totiž to prší v lete, občas ste za to ešte aj šťastný. Poleje vám záhradu, vás to príjemne schladí a konečne sa aspoň chvíľku nepotíte. Problém je, že toto je aprílový dážď. Vonku je pár stupňov Celzia a do toho prší. Čiže veľmi rýchlo som zistil, že pracovať v takejto teplote premočený nie je nič moc. A ak nechcem riskovať nejakú chorobu a odstavenie od práce, nemôžem byť vonku zas až tak dlho. Našťastie som mal na sebe celkom dobré oblečenie, starú armádnu uniformu, ktorá len tak nepremokne. Takže som to nejakých pár hodín vonku vydržal. Najväčší problém boli samozrejme ruky. Tak ako keď je vonku tuhý mráz, tak sa vám premočené ruky v takejto teplote veľmi rýchlo podchladia. No, bol to skrátka veľmi zaujímavý deň. Ale ten ďalší, ten bol ešte viac zaujímavý. Čo to do prdele je? Nesníva sa mi. Fakt je nasnežené. Bláznivé počasie. Máme nasnežilo. Proste napadla súvislá vrstva snehu. Neuveriteľné. No robota pokračuje ďalej. Sneh, nesneh, dážď, nedážď, pokračujem v práci ďalej. Veď som to vydržal celú zimu. Jediné, čo ma trošku rozčuľuje, je to všade prítomné blato, ale verím, že to raz dva uschne. Osádzam posledných pár metrov pletiva a možno ste si na celom oplotení všimli jednu zásadnú vec. Kadiaľ tam budeš chodiť? Nemáš bráničky. Veľmi dobrá úvaha. Pripomienkou nemusíte písať komentáre. Viem, žiadne bráničky tam zatiaľ nie sú. Plot som skrátka rýchlo osadil, aby som mohol kozičky pustiť a bránky budú ďalšia z prác, ktoré budem postupne vykonávať. Celkovo by som tam chcel mať 3 bráničky na každej strane, aby som tam mal jednoduchý pohyb. Ďalšia z vecí, ktoré musím urobiť, je ukotviť pletivo dole k zemi
Proste, áno, chápete, dole k zemi. Na to sú ideálne kolíky. Drevené sú není moc dobré, raz dva prehnijú a železné stoja pekných pár eur. Väčšinou som využíval veľmi hrubý drôt na to, aby som uchytil pletivo dole k zemi, ale žiadny nemám. A keďže na ňo nechcem míňať prachy, tak ďakujem Láďovi, že mi poskytol takýto parádny nápad na to, aby som použil starú karirohoš, karisieť. Mal som nejaké zbytky z betónovania, ktoré už na 99% na nič nevyužijem a preto som celkom šťastný, že ich môžem využiť presne za takýmto účelom. Nastrihal som z nich také kolíčky, ktoré idem teraz vrážať vlastne do zeme medzi pletivo a pôdu. Týmto si vlastne uchytím celé pletivo, aby ho kozy nemohli potliesť a podvihnúť, čo je absolútne skvelá vec. Prvých pár radov som urobil len z jedného očka, alebo teda z jedného radu očiek a boli príliš krátke. Moc dobre nedržali v tej zemi. Preto som ďalší deň začal strihať pletivo z dvoch a už boli celkom vhodné. Parádne to funguje, ja som ušetril peniaze a taktiež som mohol využiť nevyužiteľnú karisieť, takže ja som spokojný. Ďalší deň som sa vrhol do likvidácie toho, čo som minule urobil. Jo, efektívna robota, super. A veľmi dobre ste ma informovali v komentároch, za čo som vám vďačný, že tieto, no, povedzme, odvaly nie sú dvakrát zdravotne v poriadku. Čo mne bolo samozrejme jasné, ale nebolo mi jasné, ako moc toxické vlastne sú. Preto som sa rozhodol, že s pestovaním zeleninky tieto podvaly nebudem vôbec spájať. Istota je istota a pravdepodobne mi ani žiadna bariéra medzi podvalom a hlinou nepomohla. Preto som sa rozhodol, že ho dám radšej úplne preč. Nestojí to za ten risk. Našťastie mám zbytkového materiálu a dosiek z rozoberania viac ako dosť. Jediné, čo s nimi môžem urobiť, je využiť ich presne na takéto blbosti, ako je vyvýšený záhon, alebo ich skrátka porezať na palivové drevo. Tie najlepšie dosky som sa rozhodol, že využijem skrátka na tento vyvýšený záhon. Nebude to také pevné a zrejme ani pekné, ako by tam bol práve ten podval, ale rozhodne to bude zdravotne menej závadné. Takže som sa vrhol do roboty. Urobil som tu takú jednoduchú stenu, ktorú ešte uchytím ďalšou radou kolíkov, aby to tam držalo naozaj dobre. A môžem navážať novú a čerstvú zeminu. Odkiaľ budem brať zeminu, to je absolútne jednoduché. Opäť zabijem dve muchy jednou ranou. Mám tu taký problém. Ten problém sú líšky. Mám veľa biologického odpadu, ako je napríklad šupky z jablk, z cibule a tak ďalej. Proste také tie veci ako zvyšky jedla. No, rozumiete. Skrátka veci, ktoré by ste hodili na hnojisko. Ja tu však žiadne hnojisko ani kompost mať nemôžem, pretože ako náhle som niečo podobné skúsil, okamžite sa tu začali zbiehať zvieratá zo širokého okolia. Najmä líšky, ale aj kuny, mačky a lákal by som taktiež potkany. Preto takýto biologický odpad zakopávam. Možno sa pýtate, prečo robím zase takú neúplne dôležitú robotu a je to preto, že čakám na drevo. Jop, drevo by už tento mesiac malo konečne doraziť.
Jediný problém v tom, keď zakopávam biologický odpad je ten, že musím v kúce vykopávať malé dierky, kde to hodím a zahrabem a tak ďalej a tak do kolečka. No, je to skrátka zbytočne pracné, preto som sa rozhodol, že vykopem poriadnu jamu, fakt hlbokú. A zeminu odtiaľ budem využívať vo vyvýšenom záhone. Ale prejdime na inú robotu. Po celom dni kopania som toho už mal naozaj dosť, takže som sa rozhodol prejsť na ďalšiu robotu. Tento dvor mi už naozaj pije krv. To ohromné množstvo bordelu a všade prítomných vecí je naozaj... No, už mám toho skrátka dosť. Navyše sa blíži termín našeho YouTube zrazu, takže by som si mal dvor upratať, aby som sa za ňo nemusel hanbiť všakže. A takto to vyzeralo predtým a takto potom. No, je to výrazne lepšie. Nie je to dokonalé, ale rozhodne je to lepšie. No a čo predchádzalo takejto veľkej a drastickej zmene? Nebolo to len tak, stálo ma to veľa roboty. Najskôr som odpratal všetky zvyšné konáre. Následne som doupratoval túto obrovitánsku kopu všetkých konárov a hrubých lieskových konárov, ktoré sa mi tu za celý čas toho, čo čistím pozemok od náletových drevín, nahromadili. Najväčšiu časť toho som popílil na palivové drevo, pretože ich skrátka nemám ako a nemám kde využiť. Ale tie najrovnejšie som si samozrejme nechal. Medzi robotou je potrebné myslieť aj na oddych, relax a hlavne Freju. Aj ona sa potrebuje vyčerpať trošku. Takže sme sa občas zahrali s nejakou tou paličkou, nech je trošku srandy. S konármi bolo viac roboty, než som čakal, ale to je so všetkým v poslednej dobe. Keď som to mal konečne hotové, skoval som plachtu a mohol som sa celý šťastný a plný energie vrhnúť k mojim nemezis škridliam. Tá kopa bola neuveriteľná. Naozaj sa to nezdalo, ale bola fakt gigantická. A keďže tých škridiel tu už nebolo až tak veľa, rozhodol som sa, že zatnem zuby a už to skrátka dokončím stoj čo stoj. Čiže som lopatoval, prenášal, spevňoval cestu, odnášal a makal. A malo to svoje výsledky. Konečne, po týždňoch roboty sú všetky škrydle preč. Obrovská plocha, kde bolo niekoľko tón rozlámaných škridiel, je naozaj neskutočná. Zostalo po nej iba pár chladničkových dverí na podlahe. Na zemi. Dal som ich preč a odhalil som chodbičky nejakých hlodavcov. Žilo ich tam zrejme skutočne veľa, je to tam celé prešpikované. Posledná vec, ktorá mi zostáva, a aby som mohol naveky zabudnúť na túto veľkú kopu škrídiel, je celú túto časť pohrabať. Veľa malých kúskov tam zostalo, preto sa s tým nejdem nejako moc piplať, skrátka to všetko pohrabem na veľkú kopu, ktorú odnesiem tiež na cestu. Ako ďalšia vec na tomto prednom dvore, ktorú musím urobiť, je zarovnať túto kopu, kde boli železničné podvaly. Určite si pamätáte, že sme s tým ešte minulú epizódu začali, alebo predminulú? No, to je fuk. Skrátka tu ostalo ešte pekných pár fúrikov hliny, ktorú musím zrušiť a celé toto miesto akýmsi spôsobom zarovnať, aby to tu vyzeralo pekne. Železničné podvaly tu zatiaľ nechávam. Predsa len sám s nimi manipulovať nie je žiadna sranda. Takže si počkám a... Wolfe, no, toto bude tvoja robota. Nie, urobíme to spoločne. Keď boli fúriky a fúriky hliny odnosené a vyrovnaný ďalší kus terénu, tak som to tam už iba celé pohrabal a vznikla mi nádherná rovina. Opäť som trošku pohol s krásou a estetikou celej horárne. No a takto to už vyzerá v spomínanom výsledku. Musím povedať, že každá takáto činnosť ma neskutočne nabije energiou, pretože je krásne vidieť, ako horáreň opäť trošku prekukla, rozkvitla a vyzerá o malý kúsok lepšie.
Keďže chcem mať konečne z krku už aj to oplotenie, tak som sa vrhol do 2 posledných kolíkov, ktoré musím osadiť na to, aby som mohol celé pletivo obsadiť a konečne pustiť kozičky. Bol som odhodlaný to dneska stihnúť, takže som začal so zakopávaním posledných 2 kolíkov. Ten posledný z kolíkov má byť veľmi blízko múru, vlastne na ňo má byť nalepený. V pláne som mal to, že tam dám hmoždinky a prišrobujem tam len nejakú dosku. Problém bol, že som nemal hmoždinky. No a keďže sa mi kvôli nim nechce ísť do mesta, tak som tam skrátka dal drevo. Jo, drevo. Úplne vám to stačí ako hmoždinka. Samozrejme hmoždinka je oveľa lepšia, ale keď bývate niekde na samote a je to robota, ktorú skrátka robiť teraz musíte a nechce sa vám ísť dole kvôli 2 hmoždinkám, stačí keď tam dáte nejaký konárik alebo dostatočne veľké drevo. Keď tam zašrobujete dostatočne hrubý šrob, tak to drevo samozrejme praskne a vyplní poriadne tú dieru a môže to fungovať celkom dobre. Ako hovorím, nie je to tak dobre ako hmoždinka, ale tiež vám to poslúži. Keď to bolo hotové, mohol som sa vrhnúť do pletiva. No a napríklad toto celé sme streamovali na Kiku. Na Kiku streamujem každý jeden deň. A občas nie, ale skoro každý jeden deň. A občas streamujeme aj nejakú prácu okolo horárne. Aj s tými uchytkami, takže to bude dobre. A presne toto osadzenie plota bola jedna z robot, ktoré som sa rozhodol, že budem aj streamovať. No a vyzeralo to asi nejako takto. Dobre, dostala dvojitý zásah. Tento vrch je dobrý, fajn. Odkaz na Kik nájdete v popise videa, neváhajte a určite sa choďte pozrieť. Keď to všetko bolo hotové, ešte naposledy som si vychutnal tento záber relatívne husto zarasteného dvora, pretože viem, že keď vypustím kozy, no, bude to raz, dva fuč. Teraz tá ťažšia časť. Vypustiť samotné kozičky. Tiež som to streamoval a nebola to sranda. Tie mini kozy som musel prehodiť na druhú stranu k róze. Neboj sa. Ježišmária. Teraz budete vidieť iba kozu. Nie, nekop. Sú to síce mini kozy, ale vidíte, aké sú tlsté a prežraté. Takže hod z mini kozy, ale poriadne ťažké. Utekaj von. A poďte von. Šupi to. No môžete. No utekaj. Utekaj von. Krúpica, poď ešte teba pustím. Samotné vypúšťanie prebehlo relatívne hladko. No a potom prišla tá zábavná časť. Hrúza. Kozičky boli najprv vystrašené a preskúmavali celé okolie, kde to sú, čo sa tu deje. No a potom prišlo vybláznenie. Keďže boli pomerne dlho zavreté v malom priestore, tak si museli teraz trošku, povedzme, že si museli trošku, prevetrať kopítka. Takže hneď potom, čo zlikvidovali tú najchutnejšiu zeleň na tomto dvore, tak sa vrhli do bláznostiev. Šantili a jašili na dvore pomerne dlho. A ja som ešte potom pokračoval chvíľku v robote na streame, a to tým, že som pokračoval v stavbe kamenného múriku. Taký zvláštny tvar, ale teraz asi celkom dobre zapadol. Ale už to není v rovine, to už je moc vysoko. Niečo na tento štýl.
Ježišmária, no to tam úplne, že jak riť na šerbel, podľa mňa. Jak riť na šerbel, ľudia. No, teba si nechám niekam do rohu. Jo, toto je nádherný rohový kameň. To nechám zatiaľ tu. Toto budem možno extrémne lutovať, ale žijeme len raz, takže poďme na to. Ak na tomto kanále bude 300 členov, teraz máme nejakých 120 niečo, pokiaľ sa nemýlim, ak dosiahneme hranicu 300 členov, ďalšie zviera, ktoré donesem na horáreň, bude emu. Jo, toto zvieratko. Poďme na to. Hneď ako dosiahneme 300 členov, kupujem emu. No, uvidíme. Emu som chcel vždy, ale nikdy som sa k tomu nevedel dokopať, takže keď dosiahneme tých 300 členov, budem vedieť, že je to také znamenie, že je čas požidiť si emu. To sa na to teším, tak uvidíme, za aký čas to stihneme. Chcel som taktiež postúpiť s prácou na kúpeľni, ale zistil som, že nemám dostatočne veľa dosiek nalakovaných, takže som to rýchlo vyriešil a mohol som postupovať v práci. Ďalší deň však prišiel na horáreň Armagedon. Výchor, ktorý bol naozaj neskutočne silný a prudký. Nie som veľký fanúšik vetra, no vlastne úplne neznášam, keď fúka, radšej aby pršalo ako fúka, ale tak no. Robiť sa dá, takže som makal. Lak už bol zaschnutý, takže som si dosky narezal na požadovanú dĺžku a mohol som opäť trošku, o pár dosiek skrášliť kúpeľňu. Ale ten vietor, ten bol naozaj neskutočný, len sa na to pozrite. Absolútne celý deň dúl neskutočný výchor. Preto som si radšej zaliezol donútra, no a robil som to, čo je z videa zjavné. Trošku som si opäť spohodlnil a skrášlil svoje bývanie na horárničke. No a to je opäť ďalší týždeň na horárni, priatelia. Ja vám ďakujem za zhliadnutie. Neskutočne si vážim vašu neuveriteľnú podporu, ktorú dávate do tejto série. Ocením každý like, komentár či zdieľanie tohto videa. Ak vás toto zaujalo a ste tu noví, rozhodne sa prihláste na odber na tomto kanále. A ak chcete byť k projektu naozaj blízko a vidieť každý diel o deň skôr, neváhajte a prihláste sa na členstvo na tomto kanále. Ja vám neskutočne ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšej z mnohých epizód. Ahojte.